Je tu ďalší diel série Geniali. Pokračujeme vo vytváraní unikovej hry z múzea, z hudobného múzea s Yetim. V minulom dieli sme si vytvorili celú prvú miestnosť. Tento raz sa presunieme do druhej miestnosti. Ja som tu už niečo začal robiť. Keď sa vrátime k tej prvej miestnosti, tak tam sme mali otázky textové a tri možné odpovede. Tento raz v druhej miestnosti, to začína miestnosťou 2.1, budeme mať vždy obrázok a dve otázky. Správna odpoveď je oheň. To nás presúva, keď si pozrieme interaktivitu, to by nás malo presunúť na ďalšiu stránku, next page. Keď dáme nesprávnu odpoveď, to znamená vodu, sa presúvame na stránku 17. Stránka 17, alebo snímok 17, obsahuje nesprávnu obrazovku, sem sa dostaneme, keď odpovieme nesprávne. Takže späť na 2.1. Môžeme si skontrolovať, či to funguje, náhľad. Tu povedal, že neublíži oheň. Pribudol obrázok. No a tu som skončil. Teraz tento obrázok vidíme, že nevidíme hlavu. Dáme editovať. Miestnosť 2.2. Ako to urobiť? Keď sme nahradili obrázok, ale vieme, že tá postava má hlavu. Klikneme tam a sa nám objaví takáto mriežka a teraz môžeme posunúť tú postavu. Chceme to mať takto. Dobre. No a táto postava je z videa, kde som využil program Wiggle a nahradil som beh Raymana. Beh Toma Cruisa z toho známeho filmu. Miesto neho beží táto moja divoška, takže otázka bude pre druhú miestnosť. Môžem toto všetko vybrať. Toto zmažem najskôr, to nebudem potrebovať. A ideme na druhú miestnosť. Druhá miestnosť. Teraz to môžem natiahnuť. Tak, druhá otázka. A dáme. Táto postava je z videa Hrabeti. Tohoto videa, takže o tom bude aj tá naša otázka. Takže otázku dám. V ktorom videu? Videu je použitý beh z filmu Rain Man. Dúfam, že to sa zmestí na celú obrazovku. Dobre. A správna odpoveď bude Hrabeti. A nesprávnu odpoveď dáme Hrable. Dobre. Pri nesprávnej 17, pri správnej by to malo ísť na ďalšiu stránku. Next page. Tak, presne tak. Dobre. Malo by to byť hotovo.
Ideme na ďalší snímok. Tento obrázok si všade nahradím týmto obrázkom. Takže musím ísť na stránku Playground. Tu mám ten obrázok. Musím si ho znovu stiahnuť, pretože som to zmazal. A teraz nadsúvam naspäť. Vlastne nemusím sa to nahrávať, pretože keď už je to nahraté, tak už to mám tu v zariadení. Fialový rámik nahradiť a nahradím to všade. Teraz idem do miestnosti 2.4. Nahradím zariadenie. Fialový rámik nahradiť. Musím to nahradiť aj v miestnosti 2.5. A v tej finálnej miestnosti tiež. Nahradiť zariadenie. Tak. Vraciame sa do miestnosti. Táto je v poriadku. Miestnosť 2.2. Otázka. Dobre. A pozrieme, čo mi tu pribudlo. Pribudol mi tento obrázok. Tak ten nahradím tým obrázkom tej divošky. Je tu správne. Môžem posunúť tú hlavu rovnakým spôsobom, sa zobraziť mriežka a potom sa presuniem tak, aby som mohol posunúť ten obrázok. Tak. Aj tuto musíme nahradiť. Približím si to. Takže nahrať. Zariadenie. Obrázok. Až tu. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Hlava kliknem a posuniem. Dobre. Prečo tu mám kopiu miestnosti? Z akého dôvodu som to vytvoril? Miestnosť 2.3. Kopiu, to nie, toto zmažeme, to bol nejaký omyl, tu máme kôš, vymaž, takže 2.2, 2.3, 2.4, nahradiť, zariadenie, nahradiť, ideme posunúť hlavu, približím si to. Už je to takmer dobré. Musí sa objaviť ten križík a vo vnútri mriežky byť. No, tie biele okraje by tam nemali byť, takže to troška zväčším. Ani z tejto strany. Tak to by to mohlo byť. Potom skontrolujem aj ostatné obrázky. Miestnosť 2.5. Nahradiť. Nahradiť. Kliknúť dovnútra. Posunúť. Približím si to. Dobre. Môže byť. A ešte finálna miestnosť. Nahradiť zariadenie, znovu nahradiť, kliknúť do štvorčeka, posunúť. Dobre, malo by to byť. Ideme do miestnosti 2.3. Pozrieme si video. Tak bodni do mňa ešte raz.
túto diku som použil v tom filme. No, áno, je to film, hudobný klip. Dúfam, že som to dal stiahnuť. Idem späť. Takže sme tu, tretia otázka. Nahradiť zariadenie a tento raz ideme nahrať. Dobre. Nahradiť. Akú dáme otázku? Ideme sa pozrieť na to video. Tak bodni do mňa ešte raz text Hendrich Hanušovský. Hendrich Hanušovský, Barbora Galbava. To využijem, Hendrich Hanušovský. Takže správna odpoveď bude Hendrich Hanušovský. Tam mám texty niekedy vlastné, niekedy prevzaté. A tu bola Barbara Galbava. Barbara Galbava. Myslím, že to bolo také meno. Ale dôležité je to správne meno. Hendrich Hanušovský. A titulok bol tak bodni do mňa ešte raz. Tak bodni do mňa ešte raz. Dobre. Text ku klipu. Tak bodni do mňa ešte raz napísal. Malo by to byť v poriadku. Obrázok som pridal. Pridal som ho, myslím, že až do konca. Ale ešte musím teraz tú diku. Pozrieme si, čo sa mi objaví v klipe. Alebo v otázke číslo 4. Pribudol tento obrázok? Áno. Takže aj sem dám ten nôž nahradiť. Dobre. Ideme miestnosť 2.5. Tento obrázok nahradíme. A ešte po finálnej miestnosti. Dobre. Ideme na štvrtú otázku. O čom bude? Muy lindo elefante, môj pekný slon, to je po španielsky. A muy lindo elefante, to je táto inšpirácia, takže si to stiahneme. Ešte dozadu. Takže tento obrázok ideme nahradiť. Zariadenie. Musíme ho tento raz ešte len nahrať. Muy lindo elefante. Nahradiť. A ktorý obrázok pribudne v peťke. Tento. Vyzerá to tak. Takže aj sem dáme slona. Piatá miestnosť. Tam už je. Finálna miestnosť. Dobre. Vrátime sa na tú štvorku. Možno by sa to mohol posunúť troška nižšie, aby bola tá hlava vidieť. Takto. Dobre. A
teraz ako dáme otázku. Muy lindo elefante. Muy lindo elefante. Muy lindo elefante. Znamená po slovensky. Tu má byť správna odpoveď. Môj pekný slon. Alebo chybnú odpoveď. Môj, čo dáme? Môj veľký slon. Počkaj, môj, ale môj neznamená môj. To by bolo my. Veľmi pekný slon. Veľmi pekný slon. A tu dáme veľmi veľký slon. Veľmi veľký slon. Myslím, že to tak môj znamená veľmi. Môžem si to aj skontrolovať. Dáme si prekladač. Slovenčina, alebo dáme takto španielčinu. Španielčina. Kde si? Tu dáme môj. Áno. Veľmi pekný slon. Dobre, ďalšia otázka. Už posledná. Toto som mal, bodanie som mal. A inšpirácia. Pre to video nič necítim. To som výnimočne neurobil v Playgrounde, ale ideograme tento obrázok. No a to je kvôli tomu taká roková hudba, pretože dnes idem na tublatanku. Takže uložiť obrázok ako. Editor. To už bude piatá otázka v piatej miestnosti. Ešte potom to musím poprekladať, čo som pozabudal. Teraz je môjim hlavným záujmom meniť tie obrázky. Nahradiť zariadenie a ideme nahrať. Nahradiť. Dobre. Názov tej pesničky je Nič necítim. Nič necítim. Tam spomínam aj Žilinu. Takže dáme otázku v pesničke, v piesni Nič necítim sa spomína správna odpoveď tento raz tu Žilina. Správna bude Rosina. Stránka 17. Správna ďalšia stránka. Takže dáme tu Rosinu. V tejto pesničke sa Rosina nespomína. A to je iná pieseň. Dobre. Takže ideme do 5. miestnosti. Nie, v 5. miestnosti som dal toto. Takže už som v 5. Takže pribudol ktorý obraz. Tento. Nahradiť. Dobre, mohlo by to byť. Teraz idem ešte si to skontrolovať a poprekladať všetko, čo treba, čo som zabudol. Druhá miestnosť. Skúsim to skopírovať. A teraz tu už to mám.
Tuto skúsim vložiť. Ctrl V. Toto vymazať. A roztiahnem to. Dobre, tak to bude rýchlejšie. To som bol otázka 3. Otázka 4. Najskôr si ten text zmažem. Teraz toto vyberiem. Druhá miestnosť, natiahnem. Dobre. Ešte idem na 5. Najskôr zmažem. Toto vyberiem. Ctrl V. Roztiahnem. Dobre. Tu máme konečnú miestnosť. Pre druhú miestnosť. Konečný snímok. Konečnú stránku pre druhú miestnosť. Dobre. Takže dáme aký text. Aj druhá miestnosť má späť svoje obrazy. Pokračuj. Zvuk. Návštevníkov. Tu môžeme dať aj nejaký text. Už vieme, že je to poschovávané. To bola tá miestnosť, to video, kde som využil toho remena. Takže hrabeti. Beh z filmu Rain Man. Dáme veľké R. Dobre, teraz tu veľmi pekný slon, tooltip. Muy lindo elefante. Elefante. Veľmi. Chcem ešte tam niečo napísať. Veľmi. Tentoraz po čierne. Čiernym písmom. Veľmi pekný slon. No, možno, že by som to mal dať čierne aj tu, aby to bolo také jednotné. Takže to dám preč. Veľmi. Len tu mi to bere stále. Nezostalo tu nič toho starého. Farba back, farba pozadia, farba textu, čierna. Beh z filmu Rain Man. A dáme to menšie písmo. To je rodina, farba, pozadia. A kde je veľkosť písma? Toto. To je príliš malé. Dáme také 18. Dobre, uložiť. Toto je z toho posledného videa s názvom Nič necítim. Takže kde máme tooltip, to je to oko, tooltip, Nič necítim. Necítim.
to vyberieme a idem písať pred koncertom. Tu bola tanky. Vyberiem to, farba písma čierna, veľkosť 18, uložiť. Toto máme, oheň slúbil, že neublíži. Oheň povedal, že neublíži. Takže tooltip, oheň povedal, že neublíži. Myslím, že som nezmazal všetko tých minulých. To ešte skontrolujem. On povedal, že neublíži. A potom je tam text, že ponúkol pohár s ľadom topiacemu sa z Titaniku. Tak to môžeme dať text o Titaniku. Titaniku. Čierna farba a veľkosť 18. Ešte tu máme díku, oko, tooltip, to je z ktorého filmu. Tak bodni do mňa ešte raz. Tak bodni do mňa ešte raz. Čo tam dáme? Dýka. Dýka. Ja 18 chcem. Dáme si to náhľad, aby sa niečo mám, čo mám poopravovať. Ale to je v poriadku. Tu musím upraviť ten text. Aj tu. Aj tu. Aj tu. Takže okrem prvého všetko bolo zlé. Tooltip. Musím si to dať zvýrazniť. No, toto tu nemá byť. Späť. Chcem len toto zmazať. Hádam, to už bude v poriadku. Teraz ideme tooltip sem. Pred koncertom tu blatanky. Dobre, tu na spodu. Ako tooltip o Titaniku, tu len ho vyzerá byť, že navyše. Dýka. Tooltip. Tu je toho dosť. Dýka. Dobre. Skontrolujeme ešte raz. Dobre. A príslovnovi ešte tam je zlé. Bodka a slon. Takže slon. Tu je toto. A v díke bodka zostala. Áno. Dobre. Tu je tá miestnosť, keď sa pomýlim.
stratil si. A dáme, že takto, takto obrazne zachrániš. Tak toto nepôjde. Nepôjde. Dobre. Toto si necháme až na ďalšie video. A ešte ideme poprikladať, čo treba. Tu je všetko. Druhá otázka. Toto ideme pomeniť, takže si to vyberiem. Tretia otázka. Skopírujem si to. Ctrl-C. Idem do miestnosti 4. Vyberiem to, vložím, zmením na štvrtú otázku. Idem do piatej miestnosti. Toto zmením na piatú otázku. Lebo dorobím ešte aj to, tú koncovú miestnosť. Menu číslo 3. Aby som to mal pripravené pre ďalšie video. Ten text by som mohol skopírovať z tejto miestnosti. Ach nie, niekto ukrol. Text nemusí byť samozrejme rovnaký, ale bude to takto rýchlejšie. Tu mám už pomenené aj tie bočné obrázky, tak to zmením aj tu. Musí to byť všetko modré. Toto zmeníme na ach nie. Ach nie. Toto nepotrebujem. Dám tam iba ten text, pomôžeš nám. To pomôžeš nám. Nahradím tie dva obrázky. Zariadenie, čo tam dám? Tohoto slona. Môj Lindo Elefante. A sem dám gitaristu. Ten je taký podlhovastý. Dobre, môžem to prípadne trochu posunúť, aby bolo vidieť gitaristu. WC môžem nechať, toto je hlavná miestnosť. Dobre, ako som to preložil, tam druhá miestnosť, pozrieme si tu, tretia miestnosť, prvá miestnosť. Dobre, môžem to skopírovať, ctrl-c, menu 3 je tu, takže toto je prvá miestnosť, tuto bude druhá miestnosť. Druhá. A som to tam pravdepodobne to písmo zmenšil. Áno, je to tak. Miestnosť 3. Tak veľkosť písma máme. Kde? Čím som zmenil tú veľkosť? A tu je. Dáme 16, ešte menšiu. 14. Druhá miestnosť a sem pôjde tretia miestnosť.
Tretia miestnosť. Opäť musím zmeniť písmo. Jeho veľkosť 22. Šlo by. Priložené všetko. Ideme si to vyskúšať. Začneme tým menu 2 na hľad. Niekto ukradol obraz vysiacieho múzea, pomôžeš nám. Máme otvorenú druhú miestnosť. Kto povedal, že neublíži, dáme chybnú odpoveď, dáme že vodu. Tak toto nepôjde, späť. Oheň správna. V ktorom videu je použitý beh z filmu Rain Man. Dám si to na celú obrazovku. Hrabeti. Text ku klipu, tak bodni do mňa ešte raz, napísal Henry Hanušovský. Milindo Elefante znamená po slovensky veľmi pekný slon. Piesni Nič necítim sa spomína Žilina, dám nesprávne. Skontrolujeme si texty.